Inak to musí byť cool, tie tunely zrobené, že by presne smerovali na to, ne? Tam je ďalšie hore, sa mi to vidie, hej. A každý jeden tunel smeruje tam? Vážne? Ona mi hovorila, že cez každý tunel akože máš frame ako na Mount Rushmore. Tak možno, že tunely boli skôr urobené a oni si vybrali takú skalu, aby bolo vidno. Nie? Pozri tu. Oh my god. No, toto. Wow. To je jak do ríše snov, nie? Máš ku? Pozri teraz, aha. Vidíš? Čo? Mount Rushmore. Oh. That's Wow. amazing. Takže už nemusíme ani stať. Teraz budem biele svetlo na konci tunela. To radšej nie je to mi. Keď vidíš biele, to nepadlo, lebo nič nebudeš vidieť. To je amazing. Teraz budem stromy. Oh, wow. Wow. Ešte to je vykosený les, aby tam to bolo vidno. A vidíš, tak má význam trubenie. A to posledné je blurry. Ešte by mal byť tretí teraz tunel. Prvý. Nie, treba niekomu na záchod. Nie. Really? No, to môže byť nejaký tunel. Nemôže. Vidíte, nevidíte Mount Rushmore? O, tu sa začína cesta prepadávať. Tam po pravej strane. I'm sorry. Ešte nič. Mark Hudson. Yes. Jak sa nám toto zmrákala. Tu je jaká krásna mašinka. Zametáčkovaná. Už majú asfalter tu. To je cool toto. Tam ide druhá strana späť. Cool toto deň. Dedina? Cool deň. Všetko také cool. Pampovnice tu sú. Zuby rybiačky. A tu už máme nový asfalt. Black Hills. Teraz nejaký parking. Black Hills National Forest. Asi tam sú tiež také tie skaly.